7. finálový zápas nastupujú Košice s touto zostavou. Aj na dnešný rozhodujúci zápas tejto sezóny nastupujú slovanisti s 3 peťkami. Takisto dobré oko a pevné nervy a vám ten najlepší hokejový zážitok. A práve ten prvý gól nedostať. Kulha má k nemu blízko a Deme otvára skóre. Čas 17:40, Slovan vyhráva 1:0. To tam teraz mieša Zdeno Ciger. Pavlas. Kapuš dáva gól. Richard Kapuš nádherným tečom. Majstrovi ešte rozhodne nie rozhodnuté, hoci Slovan má k nemu blízko, tak ako Kulha k 3. gólu. Kulha dáva gól. Špilár hľadal Bartoša a našiel napokon Fajta. Fajt dáva gól v čase 52:13. Juraj Fajt, ktorý uzavrel skóre 6. zápasu, teraz ešte vlial nádej Košičanom. Weissman a úplne voľný Šurko dáva gól. Slovan urobil neuveriteľnú chybu v čase 54:59. Úplne voľný Šurko dáva kontaktný gól. Slovan je pár sekúnd od ďalších majstrovských osláv. V tejto chvíli koniec zápasu, ešte Huna v záverečnej sekunde mohol dať gól. Majstrovské oslavy v Bratislave sa môžu začať.